Ahojte, vítam vás u nového videa a hráme nejaké proste običko, kde sú takéto nejaké, jak sa to volá, ako priečky. No prosím vás, chceme dosiahnuť 100 odberateľov a chcem predbehnúť kamaráta. Volá sa Danny Crew a má 117 odoberateľov. My musíme ho predbehnúť. Takže keď ho niekto má, prosím vás, ako v odoberateľoch, tak si ho dajte preč. Prosím. Lebo chcem ho fakt predbehnúť. No a vydám song možno o týždeň alebo možno o 3 dní vydám song. No a prosím vás, nehejte mi ho, lebo som si fakt s tým dal natrápiť a bol by som smutný, keby ste mi niečo takéto spravili. Takže prosím, nerobiť. Ja keď dávam shorty, tak by som chcel môj sen mať 1 milión alebo aspoň 10 miliónov odberateľov. To je proste môj sen. A čo to? Ježiš, to je drahé. To sa na to vôbec nemám. No, už som zabudol, že som chcel povedať. Takže dávajte odbery, dávajte lajky, spravím nejakú ďalšiu časť z obička za 20 lajkov, 30 lajkov, neviem. Jak to môže byť? Že bolo by to dobré, keby ste dali lajky, inak budem strašne rád. Čudné, dobre. Lava. Kamo, mne sa to seklo. To na takom ľahkom som fakt spadol. A niekedy spravím stream, kde budem streamovať buď obička, alebo Steel Brainrot. Napíšte do komentárov, čo mám streamovať. Steel Brainrot alebo obička. Čo to je? Ja vidím bludiska. Čo to je? A kde som? Na čo som tu? Za čo som tu? Čo to? Aha. Je vždycky neviem. Čo to je? Dobrý deň. Tu na normál. To fakt. Spadol. Tu. Chcete dať? Počkajte. Vadí pes. Tak, dobre. Je to lepšie, aspoň ma počujete. Napíšte, napíšte do komentárov, či mám robiť, či mám natáčať s kamarátmi shorty, veľké videá, alebo streamovať s kamarátmi. Are serious? Tieto 3 veci, čo som... Napíšte to do komentárov proste. Lebo ma zaujíma, lebo neviem s kým to streamovať. Alebo natáčať videá. Lebo ten kanál, čo je môjho kamaráta, no tak on s tým nechcem natáčať videá, lebo to má ako keby konkurenciu. A my sme zo školy. No a... tak ma predbehol. A to není dobré. Get out.
prosím vás, a nehejte mi videa, nechcem, aby som mal vyhejtované videa, bol by som fakt, že smutný. Stop. A... why? A prečo? Get out. Dobre. Na čo som to mal brať? Čo to je? Jaj. Obskočím. Tak jeden. Fakt stúda. Jump. Wee. A možno za týždeň dám, možno nejaké jedno video vydám. Možno jedno, možno dve a možno 3 a jeden stream. Uvidíme, či bude mať čas, lebo teraz máme písomky. Zajtra vlastivedu, štvrtok matiku a v piatok slovenčinu. Takže neviem, či budem mať tieto dni. Nebudem natáčať, aspoň short môžem vydať nejaký. Ice. Get out. Help me. Nope. A v tomto videu som chcel aj odhaliť moje meno. Takže 3, 2, 1 a moje meno je Richard. Prečo som taký rýchly? Ne, ja spadnem. Ja chcem spadnúť. Speed. No, takže podľa mňa ste dojatí, že som vám povedal, že sa volám Richard. A odhalím sa od 150-ky. Už to nebudem zmeňovať. Odhalím sa od 150-ky. Takže keď to dáte 150-ku a predbehneme kamaráta, tak odhalujem sa. Tieto dve veci a odhalujem sa. Takže dávajte, kliknite like, odber a zvonček, aby vám nič neuniklo. Už sme na hard. Konečne. A potom poďme na difficult. Yeah. To mi ide. Aha, som sa zlakol. Prepačte. Fakt som tu mohol spadnúť. Fakt, akože... Neviem. Čo vám môžem povedať? Neviem. Napíšte do komentárov, či ste youtuberi. A možno vám dám odber. Keď to napíšete. To by bolo... Keď ste youtuber, tak vám dám... Dajte kanál, názov kanálu a... Takže, dajte názov kanálu, napíšte a ja si pozriem vaše videá a ohodnotím vám kanál. To vôbec nebolo hard. To čo to? Ježiš, chápem. Dobre, prepáčte, že som tomu neporozumel predtým. A nečaktuje oný random pád. Super, som si myslel, že ma to odpustí. Mizne to. Dobre. Hoppa. Dobre. To mizne. Dobre, no som to. Môžem natočiť nejaké video z Nintendo, Minecraft. Môžem natočiť. Alebo proste, povedzte vy. Proste, ja keď budem mať PlayStation, no tak budem natáčať, natáčam Roblox.
Ale myslím, a však natáčam Roblox. Ma napadlo. No, kamo. Lebo ja keď som bol malý, tak keď som bol malý a mal som nejakých 20 odberateľov, no tak som si myslel, že potrebujem PlayStation, aby som natáčal Roblox. A prečo idem tak pomaly? Dobre, a teraz ideme na difficult. Super. Ideme na difficult. Kamo? Toto má byť akože difficult, hej? Toto, fakt difficult. Jump. Ale je tu už niečo ťažšie. Konečne, toto. Takýto obskok, ktorý neviem skočiť. Šikovný som, že? Hop. Jo, však som to skočil do Ríma. Ňa, poď. Dobre, konečne, neverím. Ne, prečo? Ja to idem skúsiť takto napríklad. Tresk. No, takto mi to ide, to jak to. Ale jak to však... Toto, akože fakt ťažké, hej. Fakt ťažké. Skočiť na rebrík. Som to Kde šom? Kde to šom? Môžem ísť tadiaľto. Ma napadlo, že ti som nemohol ísť, asi nemohol. Toto je furt, ale kamo, easy, ne? To je furt easy, počkajte. Hop. Ňa. Ne, on skydol. Dobre, op. Čo som sa tu mal jak nachytať? No, lava bloky, op. Yes, I did it. Are you serious? No. Hop. Si moje najneobľúbenejšie. Prečo to musí... To nejde, ne? Ja tak ide, ok, ale... Teraz keď spadnem. Tam je ten checkpoint náš. Sa zavraždím, keď spadnem, fakt. Akože... Tyčka? Čo to je? Prečo to tu je? Poď. Už. Poď. Nespadni. Ne. Poď. Nie. Hop. Kde to je? Tu je to? Dá to naskočiť? Spravím plnú blbosť asi. Uí. Neviem, prečo som robil. Prečo? Musím to... Toto običko musím dneska. To musím dohrať. Prosím vás, dokúkajte to do konca. Plus. Čo to je? Aha, toto bolo dobré, reálne. Tam bola tá lava, som sa z toho dorazil. A prečo na lave? Neviem, dobre viem. To tenké aspoň. Videl by som toto, alebo som noob. Som profesionál. Jej. Hop. Tam neskočím, ne? Get out. Prečo? A prečo som spadol? A prečo? Čak to takto môžem dať. Inteligent, že? Prosím vás, ja ho chcem môjho kamaráta predbehnúť. Uď. To sa nedá, ne? Hop. Ne, musím skákať. Extra jump. To také malé dírky. Are you serious? Hop. Ja to chcem skipnúť. Jump.
Jump. Kámo, jak ma to mohlo tak silno odbustnúť? Ale mňa to tak napadlo, ale... Dobre, dal som to. Yes, neverím. Kámo, 3. Dobre, 3. Dobre. Neviem, že to tam je. Hop. Ty polovica, kámo. A toto je potom easy. Toto je easy, lebo ty... Super. Co vám to chcel ukázať? Lebo ty keď padneš, no tak sa vieš... Tak, ešte raz. Ty keď spadneš, no tak sa vieš zachytiť tuto. A ešte ja viem tieto valhopy, tak... Get out. Dobre, yes. Kamo, keby toto fakt pozeral Mr. B... OK. Keby toto pozeral Mr. Beast, no tak sa automaticky odhalujem. A neviem, čo by som robil. Asi by som skočil z okna. Poď. Prečo? Musím sa tak rozbehnúť a skočím. Ne, ja som vrešťavý. A prečo som tam spadol? Presne vtedy. Prečo? Poď, prosím, prečo to musí byť šmíklavé? Prečo to musí byť presne šmíklavé? Ja nenávidím tieto šmíklavé. Valhop. Dobre, poď, ne, poď. Dobre, ne. Dobre, konečne, ja. Čo to? Čo to? Kámo, konečne sme na Extreme. Konečne. A není toto vôbec... Toto má byť akože Extreme. A čo mi toto robí? Čo? Vy mi to vysvetli. Aha, tak toto je potom Extreme. Chápem. No super. Som Speed Coil. Alebo čo to je? And false lore, to je dobré, really. Musím to skočiť. Skočil som. Kámo, toto ne, toto bude aspoň hodinové video, ne. Toto je extrém. Tu keď spadnem, tak sa zabijem. Mám to. Oh my god. How? Bro, how? Toto, skočím, dobre, skočím. Čo? A čo tu mám robiť? Ja toto je normal, easy peasy. Jaj, toto je easy furt, toto je easy. Mám niekedy napísať... A kedy spraviť nejaké video, že kde som kamo, kde zdolávam Valhop a kamo, normálny Valhop proste, to musíte poznať. Proste Valhop. Vieš, taký ten glitch, ktorý není úplne ľahký a hlavne toto není ľahké. Mám to. Jep. Hop. Dobre, mám to. Toto není ako... Už toto je extrém trošku. A to ja mám prosím zaskočiť, hej. Ja to mám busne. Aha. A to má koľko už raz? 5 stúdz. To sú tie bodky. Musím ísť proste nezastaviteľné. Tak to som dal, že zastaviť. Dobre, mám to. To mám skočiť, ne? Toto je nemožné. Aha. Tak je to možné. Toto nenávidím. Prečo? Proste takéto tenké, čo musím zdolávať.
Ale dal som to. Dobre. Hop, láva, láva, láva. Som zomrel v láve. A toto, čo to zasa je, aha, chápe. Toto je hard. Už, no hard není, je to extreme, no. To sa tam písalo. Nie. Ne. Som inteligent, fakt. Pomaly. Pomaly. Yes. Mám to. Poď, už len trošku. Už len trošku a toto je možné, lenže viem jak, len sa mi to, nechce sa mi to tak robiť. A presne to neviem skočiť. Kamo, môžem tam skočiť? Viem, jak sa to robil, bro. Takto. Prosím, kamo, keď tu spadnem, no tak sa zavraždím. Dobre, mám to. Čo tu? Aha, to máme prejdem. Ok, toto je poďme to iba prejdem. Ježiš, nie. Dobre, toto bolo tak čudné trošku. Dobre, mám to. OK. Hopa, dobre, mám to. Super. Tak som skočil. Insane. OK. Toto. OK, bro. Snad to dám. A dokončím toto video. A snad tu nerozbijem mobil. Dobre, toto viem, jak sa robí. Pri tom failu. Tu sa dá troll. Nechce sa mi troll. Ne, prečo som to Som dobrý. To chcem dať preč. Jak to dám preč, kurník? Som spadol, čo mám robiť? Mne nejde chodiť. Get out. Bro. Dobre, mám to. Už som sa žlakol, že už som v podelke. Hopa. Tu, furt. Budeš 5 minút. Hop. Toto musím dať. Dobre. Ne. Už som si tak myslel. A o 5 minút musím končiť, takže mňam. A keď to nedá, tak mi napíšte nejaký trest proste do komentárov, ktorý mám spraviť. Ale prosím vás, nie nejaké odhalovanie. Nie niečo proste s kamerou, hej. A neverím, že som to dal. Nechce sa mi veriť. A toto nenávidím presne. Presne toto s tými úzkými nemám rád. A presne toto, že to tam je. Tá barikáda. A teraz som skoro zase spadol. Super, geniálne. A čo tu? Aha, tak toto není hard. Teda toto není. Oha! Tak. Toto nedám ani zásvedné. Tak nedám. No tak, jak som tu mohol zomrieť. A počkaj, mňa napadlo. Že jaké skočiť. Tak môžem skočiť 2. No ale jak ma to môže zabiť? Jak ma to môže... Kamo, som sa nedotkol. Ja sa to nedotky? 3. Kamo, ja sa to nedotknem. Ja sa dotknem prvého. Jelna. Ne. Proste, kamo, ja viem, že ble. Kamo, to, ja sa kamo, ja sa to vôbec šupš. Ona to dala. Šupš.
Ne! Šupš. Kámo, jak je to? Tak zajtra môžem natočiť akože ďalšiu časť, ale... Mňa to už fakt trestne. Ne, ja som sa nedotkol. Ja mi bolo, že takto. Ja neviem. Kamo, ja som sa fakt nedotkol už. Som sa nedotkol. Ani... Get out! Kamo, ona tu čilgajovala. Toto je hrozné. Som sa nedotkýňal. Prosím vás, dajte toto preč z Robloxu, z tejto hry aspoň. To musím to dokončiť. Ja skúsim to skočiť to. Ja to. Musím to dať. Hop. To nebolo. Hop. Hop. To není. Toto není. Vôbec, a potom už máme 18 000 dead on the server. Kamo, ono sa to fakt nedotkýňalo. To sa nedotkýňalo. Že vôbec. A musím akurát končiť. Takže som v prde. Tak zajtra asi natočím druhú časť, ktorá bude asi trvať 3 hodiny, lebo to bude... A sa odpojila. Kamo, toto je nemožné. Snaď. Tam si toto skáčem. Kamo, ja sa toho vôbec nedotkýňam. Ja sa toho proste nedotkýňam. Ja sa toho vôbec nedotkýňam, ale... Kamo, tam bol, kamo, môj rekord. Get out. Kamo, ja som sa... Kamo, ale jak ma to môže zabíjať? Prepačte, že niečo spolužiačka. Kamo, toto ne. Ja neverím. Kamo. Keď tu teraz, kamo, spadnem, ja sa zavraždím. Ježišmária. Pomoc. Kamo. Neverím. To bude asi ľahké. Takže, fakt ľahké, no. Kamo, teraz keby som tu fail. Počkajte. No, už musím končiť. Aspoň tento level už iba. Koľko mi chýba? To je ešte veľa. Táto posledná stejčka. Dobre, poď. Neverím. Poď, môžem skočiť. Nefailni. Nespadni. Inak sa zavraždí. Mám to. Poď ešte ďalej, kým môžem. Už musím. Poď. Super. Tak. Čusky a pri ďalšom videi. Čauky.